Čau, ja som Mateo a ak sa ti ešte nepodarilo poskladať Rubikovú kocku, tak toto video je presne pre teba. Najprv si povieme niektoré pojmy, potom si ukážeme jednotlivé kroky tejto metódy a následne sa ich naučíme. Potom vám poviem, ako trénovať a nakoniec si zložíme kocku ešte raz. Takže prvý pojem, čo si povieme, je algoritmus. Algoritmus je sada ťahov, ktorou riešime určitú situáciu. Napríklad pri takejto situácii spravíme algoritmus a máme poskladanú farbu. Ďalší pojem je sexy move. Sexy move je algoritmus a vyzerá takto. R, U, R', U'. Podľa mňa však ešte vás netreba miasť pojmami ako sú R, L2, P' a tak ďalej, takže my si algoritmy budeme zapisovať šípkami, čiže z R, U, R', U' sa stane hore, doľava, dole, doprava. Čiže toto je sexy move. A ako poslednú vec si ďalej vysvetlíme dieliky kocky. Toto sú stredy. Tieto. Toto sú hrany. A toto sú rohy. Tak, a keď toto všetko vieme, môžeme ísť ďalej. Teraz si ukážeme, ako budeme skladať. Táto metóda na 4 kroky. Čiže prvá je biely kríž, to je takýto kríž aj so zladenými stredmi naokolo. Ďalším krokom bude poskladať prvé dve vrstvy, to znamená mať túto spodnú farbu a zároveň akoby také dva riadky naokolo. Potom nasleduje poskladanie žltej farby a nakoniec doskladanie kocky. Každý krok si ešte rozdelíme na niekoľko menších, ale to si poviem až potom. Teraz poďme na prvý krok. Takže, ako som spomínal, prvý krok bude biely kríž. My si ho rozdelíme, tento krok, ešte na tzv. Kytičku, čo znamená, že máme vlastne biele hrany okolo žltého stredu a potom následne ich otočíme dole a budeme mať z toho biely kríž. Keď máme hranu v strednej vrstve, to znamená v tejto, stačí iba otočiť hore a bude tu. Ak sa hrana nachádza v dolnej vrstve, ale pozerá smerom dole, vtedy ju stačí iba dvakrát otočiť hore a bude tam. Ak sa nachádza v dolnej vrstve, ale pozerá na nás, v tom prípade si otočíme do prostrednej vrstvy a odtiaľto sa už dá ľahko dostať hore. Posledný prípad, ako sa môže nachádzať hrana, je tak, že je v hornej vrstve, ale pozerá na nás. V tom prípade, ako v predchádzajúcom, si opäť dáme do strednej vrstvy a vložíme hore. Pozor, aby pri vkladaní hran sme si ďalšiu nevyhodili odtiaľ. Napríklad takto. Vždycky si treba dať prázdne miesto tam, kde ideme vkladať, až potom vkladáme. Čiže, ak si to zhrnieme, poprvé nájdeme si nejakú bielu hranu, pozrieme v akej je pozícii, po druhé otočíme si ju do strednej vrstvy a potom už odtiaľ ju vieme veľmi ľahko dostať hore. Teraz vybereme si hociakú z týchto hran, čo sú tu hore, že napríklad zelenú, a budeme hľadať stred, ku ktorému patrí.
Tak. A teraz ju veľmi ľahko iba otočíme dvakrát, aby bola dole. Raz, dva a je tu. Teraz si vymerujeme ďalšiu, túto napríklad. Hľadáme. Aha, máme ju. A dvakrát. Raz, dva. Otočíme dole. Teraz si nájdeme ďalšiu. Tak. A otočíme dole. Ostala nám už len posledná. Máme. A dvakrát otočíme dole. A týmto sme dostali biely kríž zladený aj so stredmi. Tento krok si opäť rozdelíme do dvoch menších, a to na prvú vrstvu, to znamená celá strana s prvým riadkom, a na druhú vrstvu. V tomto kroku budeme mať postup, ktorý budeme robiť. Prvý krok toho postupu je, že si nájdeme biely roh, čiže ako sme si povedali, rohy sú tieto, a teraz si vyberieme tento. Teraz pozrieme si, aké dve má farby. Je to červená a modrá, čiže ten roh si musíme dať medzi červený a modrý stred, čiže sem. Teraz druhý krok je natočiť si tú kocku tak, aby biela pozerala na nás. Čiže takto. A teraz tretí bude vložiť to dole pomocou algoritmu. Algoritmus vyzerá takto. Odsuniem, tu je, vysuniem miesto, kde ju budem vkladať, ten roh, vložím a zasuniem naspäť na miesto. A je tu. To isté platí aj pri zrkadlovom prípade, čiže natočíme si kocku tak, aby biela pozerala na nás. Teraz odsunieme, vysunieme miesto, kde budeme vkladať, vložíme a zasunieme naspäť. Je tu. Teraz si vyberieme ďalší, napríklad tento. Čiže pozrieme sa, aké má dve zvyšné farby. To je oranžová, modrá. A vidíme, že rovno to máme tam, kde to patrí. To je oranžová, tu modrá. Takže máme ho tu správne. Dáme si tak, aby biela pozerala na nás. A už iba vložiť algoritmom. Čiže odsunúť. Vysunúť miesto, kde budeme vkladať, vložiť, zasunúť. Môže sa stať, že biela bude pozerať smerom hore. V tom prípade opäť prvý krok, nájdeme si biely roh, teda tento. Má navyše farby ešte zelenú a červenú, dáme si medzi zelený a červený stred. A teraz budeme robiť úplne to isté ako obyčajne. Čiže odsunieme, vysunieme miesto, kde budeme vkladať, ale teraz otočíme dvakrát a vrátime naspäť. A tým sa nám ten roh už dostal do takej pozície, ktorú už riešiť vieme. Tak, a teraz nám ostáva už len posledný. Opäť je to ten prípad, čiže oranžová, zelená, medzi oranžový a zelený. Teraz normálne vkladáme, ale teraz dvakrát. Raz, dva, dole. A dostal sa nám do takej pozície, ktorú už vieme riešiť. Tak, a tým sme spravili prvú vrstvu. Ešte sa môže stať, že roh je na správnom mieste, ale je zle otočený. V tom prípade si tu predstavíme nad tým miestom, že tu je biely roh a ideme ho vkladať dole, čiže predstavujeme si. A tým sme ten roh dostali sem hore. A to už riešiť vieme.
A máme to. Teraz už nám chýba v tomto kroku už len druhá vrstva, takže teraz budeme vkladať hrany na ich správne miesta. Takže opäť budeme mať postup. Prvý krok, nájsť si v hornej vrstve nejakú hranu, ktorá nemá žltú, čiže v tomto prípade, ako vidím, to môže byť iba táto. Takže nájdem si zhodný stred s tou hranou, čiže máme, tak to by vadilo. Teraz sa pozriem na farbu, na druhú farbu tej hrany, to je červená, červený stred je tu, čiže logicky tá hrana bude patriť sem, medzi modrú a červenú. Teraz, ako ju sem vložiť, potrebujeme na to algoritmus, ale bude to dosť podobné ako minule, takže nad tým miestom, kde idem vkladať hranu, si predstavím biely roh. A teraz si predstavím, že toto chcem vložiť sem dole. Takže odsuniem, vysuniem miesto, kde vkladám, vložím, zasuniem. Náš imaginárny roh sa sem úspešne dostal. A čo sme tým dostali? Že sme spojili roh aj s tou hranou. A teraz to už normálne vieme vložiť dole. Čiže teraz už tu máme reálny roh. A máme to tu. Takže zložili sme prvú hranu. Teraz ďalšia hrana, čo nemá žltú, je táto. Takže hľadáme stred. Máme. Druhá farba je modrá. Modrý stred je tu. Takže patrí sem. A teraz opäť nad tým miestom si predstavíme bielu. Odsunieme, vysunieme, vložíme, zasunieme. A je tu naša imaginárna biela. A tým pádom sme si ich spojili. A teraz normálne vložíme. A máme to tu. Teraz hore máme tento. Hľadáme farbu. Zladili sme. Druhá farba je oranžová. Oranžová je tu. Takže patrí sem. To znamená, že tu bude biela. Teda si ju budeme predstavovať. Vložíme ju. Spojili sa nám. Teraz to tam vložím. Môže sa nám stať, že hrana bude na správnom mieste, ale zle otočená. V tom prípade si budeme predstavovať teraz dve veci. Čiže predstavujeme si tú hranu tu a budeme si teda predstavovať aj ten biely roh. Čiže predstavujeme si, že tu je hrana, tým pádom nad tým miestom biely roh, vložíme ho. Teraz sa nám spojil reálny roh s tou imaginárnou hranou. Teraz to tam vložíme. A čo sme tým dosiahli? Že hrana sa nám vysunula hore. A teraz to už normálne dokončíme. Spojíme. Vložíme. Spojilo sa nám a teraz to opäť vložíme. A to je všetko. Tento krok si ako vždy opäť rozdelíme na menšie kroky, čiže bude žltý kríž a potom následné potáčanie jednotlivých rohov tak, aby sa nám poskladala žltá. Po dokončení prvých dvoch vrstiev nám môžu nastať 3 prípady. Prvý je takáto čiara, tu si dáme vodorovne a budeme robiť algoritmus. F, čiže akoby takéto otočenie kocky spredu, takto. Teraz sexy move, hore doľava, dole doprava, to je ten, čo sme si spomínali na začiatku videa, a potom vrátiť tú prednú časť akoby tak. A máme žltý kríž.
Ďalšia vec, ktorá môže nastať, je takéto L-ko. Ešte som zabudol dodať, že pri robení krížu si nevšímame rohy, čiže iba takto. Čiže teraz nám tu vzniklo také L-ko. To si dáme, aby pozeralo akoby ku nám a doprava. Čiže takto. A budeme robiť dosť podobný algoritmus. Predtým sme sťahovali jednu. A teraz akoby predné dve, čiže tak. Teraz opäť spravíme sexy move, hore, doľava, dole, doprava. A tieto dve predné znovu vrátime hore. Opäť máme kríž. A posledný prípad, ktorý môže nastať, je takáto bodka. V tom prípade si tu predstavíme vodorovnú čiaru. Čiže to sa riešilo predná, sexy move, predná späť. A tým sme dostali toto L-ko a to už riešiť vieme. Dve, sexy move, dve vrátime naspäť. A máme kríž. Tak, teraz nám už ostáva na dokončenie žltej iba otočiť jednotlivé rohy smerom hore. Teraz dosť budeme využívať sexy move, takže otočíme si kocku naopak. Čiže ak ju držíme takto, tak spravíme raz, dva, aby žltý kríž sme mali dole. A teraz nájdeme si nejaký roh, ktorý nie je spravený. To znamená, že není otočený smerom hore. Čiže tento je, ale tieto tri nie sú. Takže vybereme si napríklad tento. A teraz budeme robiť sexy move, dokedy sa nám to neotočí správne tak ako chceme. Nevadí, že sa tieto prvé dve vrstvy rozbijú. Na konci, ak to správne urobíme, tak sa to znovu vráti. Takže musíme aj pozorovať popri tom sexy move, aby sa nám to otočilo. Čiže budem to držať takto. Hore, doľava, dole, doprava. Hore, doľava, dole, doprava. A vidíme, že sa nám správne otočil. Teraz ničím iným nehybeme, iba dolnou stranou, takže tak. Tento není spravený, takže opäť budeme robiť hore, doľava, dole, doprava. Ešte sa nám nespravil, ešte raz. Treba dať pozor, aby sme nikdy nezabudli na ten posledný ťah pri tom sexy move, lebo inak nám to nevyjde. Teraz si opäť sem nastavíme ďalší roh, ktorý nie je. Ten je spravený, tento nie je. Opäť robíme hore, doľava, dole, doprava, hore, doľava, dole, doprava. Vidíme, sa nám to zložilo pekne, aj prvé dve vrstvy sa nám opäť zložili. Tak, teraz už nám ostáva len posledný krok do skladania kocky. Teraz budeme používať dva algoritmy, ktoré o chvíľu uvidíte dole na obrazovke. A teraz po doskladaní žltej budeme hľadať svetla. Svetlo sú takéto, že dve rovnaké a jedno v strede iné. To svetlo si dáme dozadu a bielu k sebe. To sú akoby také dva kroky, ktoré si treba zapamätať. Svetlo dozadu, biela k sebe. Svetlo dozadu, biela k sebe. A robíme algoritmus. Je zapísaný pomocou šípok. Dole, tam, dole. Raz, dva. Hore, tam, dole. Raz, dva. Raz, 2. A tým sme dostali svetla všade. Môže sa nám stať, že nebudeme mať svetlo nikde. V tom prípade si dáme imaginárne svetlo dozadu, bielu k sebe a budeme robiť opäť ten istý algoritmus. Dole, tam, dole, raz, 2, hore, tam, dole, raz, 2, raz, 2. A tým
sme už niekde dostali svetlo. Ešte som zabudol povedať, že ako svetlo sa ráta aj celá strana. Čiže tým algoritmom sme dostali svetlo a teraz už postupujeme normálne ako zvyčajne. Svetlo dozadu, biela k sebe a robíme algoritmus. Tak. Po spravení svetiel na všetkých stranách by sme mali mať jednu stranu celú. V tom prípade si celú stranu dáme dozadu a budeme robiť algoritmus, ktorý bude teraz opäť dole na obrazovke a budeme ho robiť, dokým sa nám kocka nezloží. Čiže hore, doprava, hore, doľava, hore, doľava, hore, doprava, dole, doprava, raz, dva. Vidíme, že sa nám nezložilo, to vôbec nevadí, stále v tom pokračujeme. A vidíme, že sa nám kocka zložila celá. Môže sa však stať, že po spravení algoritmu na svetla, ako vidíme, nikdy nebudeme mať celú stranu. V tom prípade si spravíme imaginárnu celú stranu, dáme si ju dozadu a budeme robiť ten algoritmus. A tým sme už dostali jednu celú stranu, teraz ju dáme dozadu a budeme opäť robiť, až kým sa nám kocka neposkladá. Neposkladala sa, nevadí, skúšame, až kým sa poskladá. Tak, a kocka je zložená. Teraz vám dám niekoľko rád, ako trénovať. Prvá rada je, že tie algoritmy si rozdielte na niekoľko častí, a to z toho dôvodu, že sa vám budú ľahšie učiť. Druhá rada je, že aby ste nemixovali takto s kockou, ale držali ju stále takto, alebo takto, ale proste si ju nehýbať. Z dvoch dôvodov, preto, lebo potom rotácie vám zaberú veľa času a ťažko sa to potom preučuje. A druhá vec, že potom sa takto môžete ľahko stratiť. Ešte také info, že s touto metódou na začiatku budete možno skladať tak za 3 minúty, ale potom postupom času by bolo dobré sa dostať s touto metódou tak pod minútu. A ako som hovoril na začiatku videa, tak ešte raz si zložíme celú kocku. Čiže treba spraviť biely kríž, najprv s tým, že spravíme hore kytičku. Takže hľadáme si hranu, tá je tu. Musíme si sem nastaviť prázdne miesto, lebo tu už je jedna a nechceme si ho odtiaľ dať preč, čiže prázdne miesto. Teraz to už normálne môžeme vložiť hore. Teraz ďalšia hrana je tu. Dáme si ju do prostrednej vrstvy a hore. Ak ste si všimli, tak tu už je hrana a pritom ako toto dávame do strednej vrstvy, sa nám dá preč, takže kľudne toto dáme do strednej vrstvy, dáme hore, iba potom nezabudnime túto hranu vrátiť. Tak, a už nám ostala iba posledná, tá je tu. Tým, že tu už máme jednu hranu, musíme si sem nastaviť prázdne miesto. A teraz môžeme pokojne otočiť raz, dva a budú tu všetky 4. Teraz hľadáme, až kým nespojíme a otočíme dvakrát dole. Raz, dva. Teraz vyberáme ďalšiu. Tá už je spravená
Raz, dva. Teraz ďalšia, aj tá už je spravená. Raz, dva. A posledná, aj tá už sa nám spravila. Raz, dva. Takže nemali sme veľa roboty. Takže to je kríž. Teraz prvá vrstva. V hornej vrstve máme toto. Takže zvyšné dve farby sú červená a zelená. Dáme si medzi červenú a zelenú. Vkladáme, odsunieme, vysunieme, vložíme, zasunieme. Teraz je tu. Nájdeme si ďalší. Ten má červenú a modrú. To je tu. Opäť. Tak. Ďalší je tu. Už je rovno tu. A vložíme. No a posledný je tu. Patrí sem. A odsunieme, vysunieme, vložíme, zasunieme. Máme prvú vrstvu. Teraz ideme na druhú. Takže hrana bez žltej, čiže táto. Spojíme so stredom. Patrí sem. Teda tu si predstavíme bielý roh. Vložili sme ho a teraz už toto vložíme tiež normálne. Tak. Ďalšia je tu. Opäť hľadáme. Našli sme. Patrí tu. Nad tým si predstavíme bielu. Vložíme. A teraz vložíme túto. Tak. Už nám ostala iba posledná, tá je tu. Opäť spojíme. Patrí sem. Čiže tu predstavujeme. Odsunieme, vysunieme, vložíme, zasunieme. A teraz toto normálne vložíme. Teraz máme prvé dve vrstvy. A dostali sme skip. To znamená akoby preskočenie nejakého kroku. Teraz sa nám momentálne preskočilo robenie kríža, čiže už ho máme rovno a stačí iba otočiť jednotlivé rohy. Čiže opäť dvakrát otočíme, aby sme žltý kríž mali dole a budeme otáčať pomocou sexy move. Hore, doľava, dole, doprava. Hore, doľava, dole, doprava. Hore, doľava, dole, doprava, hore, doľava, dole, doprava. Ako som povedal, netreba zabúdať na ten posledný ťah. A už sa nám to zložilo. Teraz hýbeme len dolnou stranou a opäť. Spravilo sa nám. Posledný. Robíme až to, kým sa nezloží. Tak, vidíme, všetko sme dobre spravili. A teraz hľadáme svetlo. Svetlo máme tu. Svetlo dozadu. Biela k sebe. A robíme algoritmus. Tak, tým sme dostali všade svetla. Teraz celá strana dozadu a robíme algoritmus, až kým sa nezloží kocka. Tak, aj to. Tak, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, že ste konečne poskladali kocku. Nezabudnite dať like a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.